Naši potulní remeselní divadelníci nám tu nechali takúto mapu, kde si budeme značiť, kade išli, kde vystupovali, a k tomu nám nechali takéto obrázky a postupne na miestach, kde vystupovali, si nalepíme jeden takýto obrázok s príbehom, ktorý hrali. A keďže prvý príbeh, ktorý hrali, je lesné dobrodružstvo Snežný muž, tak si nalepíme takýto obrázok. Ale skôr, ako si nalepíme takýto obrázok, vyznačíme si, kade naši remeselníci išli, a išli touto cestou, takto, putovali šírou krajinou, až prišli sem k tomuto vleku a do tohto mesta, a tam mali svoje prvé vystúpenie, a teraz si ideme prilepiť tento obrázok. A keďže vystupovali tu, a tu sa odohralo toto lesné dobrodružstvo, prilepíme tento obrázok sem, a obrázok máme prilepený, a naši divadelníci sa vybrali ďalej na svoju púšť po rozprávkovom svete a idú do iného kráľovstva, alebo táboriska, alebo miesta, kde vám zahrajú ďalší príbeh, a aký príbeh to bude, tak to už sa dozviete na budúce. A takto si budeme postupne lepiť príbehy na miesta, ktoré navštívili naši divadelníci, a takto zaplníme túto mapu.